Máme ještě falinku. Ženě, to jak budeš vyzerati, ha? Ale to nie pre mňa. Pre koho? Sedí v rohu, dětko, pije, jdu a nevěď, jak toto je. No, můžete takhle dát znova. Ty ľudia potom pohrebe žeru jak kobylky. A mimochodom všetci sa pýtajú na Zorku. Tak povedz, že príde. Hej, príde. Príde, príde, no. Hej. No, choď, choď. Nečekala som, že na pohreb príde až toľko ľudí. No, pekné od nich. Hej. Mama stále nevyšla z izby. To sa na ňu nepodobá. No, tak vieš čo, choď za ňou, aby si jej zlepšila náladu. Určite sa poteší, keď za ňou príde dcera. Polenka, nemôžem ťa tu nechať samo, je tu toľko ľudí. Ale bež, nechaj to na mňa. Keď bude zle, zapojím do roboty aj tvoje dievčatka. Dobre, tak, ďakujem. Tu máš, aha, vezmi jej kolač. Keď jej ten nezlepší náladu, tak už neviem čo. To je ten zdravý? Hej, cyklovi nevidíš? Ten jediný sa nemíňa. Nikto sa ho ani nedotkol. Ale nezme mi úplne sprosté. Tak Peťa vymyslí nejakú blbosť a my na to hneď skočíme. Mama, okamžite mi polož! A ani na to nepomyslí! Nepanikár, nič sa nedeje. Ja som myslela, že sa chceš zabiť. Upokoj sa, prosím ťa. Toto je môj svadobný dar. Od Rozy. Ty si dostala ako svadobný dar od Rozy pištoľ? Ukradla ju pre mňa ukrajinským colníkom. Pred 50 rokmi. Chápeš? Moja plásnivá Róza. Bože, to bola baba ako remeň. Keby ju vtedy chytili, tak do smrti nevylezie z lágru. A potom... Ja ti to nemôžem rozprávať, pretože by som sa zase rozplakala. Možno, že ti to poviem inokedy, až sa zmierim s tým, že... Róza už nie je medzi nami. No. Všetci normálni ľudia, keď spomínajú na mladosť, vytiahnu fotoalbum. Iba moja matka vytiahne pištoľu. Tak. A čo mám robiť, keď bola Róza taká výnimočná? Bože môj, tu sa jej nikto ani v najmenšom nepodobal. A rozlučku bola pekná. O čom to hovoríš? O tých blbých policajtoch, čo nás prepadli? Nie, nehovorím o jej pohrebe. Prišlo naozaj veľa ľudí. Hej, ešte pred týždňom nikoho nezaujímala. A teraz, keď zomrela, naraz je pre všetkých veľmi dôležitá. Bože môj, prišli sa akurát zadarmo nažrať a napiť. Všetci sa pýtajú, prečo tam nie si. Čo by som tam robil? Ak si ma budú chcieť obzerať, tak nech si počkajú na môj pohreb.